cieľom Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky je znižovanie znečistenia vôd a zvýšenie kvality života obyvateľstva dobudovaním sietí vodného hospodárstva, zvýšením počtu obyvateľov žijúcich v domoch pripojených na verejnú kanalizáciu a následné obecné či mestské čistiarne odpadových vôd. Znepokojujúcim faktom pre obyvateľov slovenských obcí však zostáva, že väčšina z obcí nemá reálnu možnosť dobudovať alebo vôbec začať budovať verejnú kanalizáciu a následne obecnú čistiareň odpadových vôd. Podľa nariadenia Európskej únie musí mať každé mesto na 10 000 obyvateľov a každá obec na 2000 obyvateľov vybudovanú čistiareň odpadových vôd. Opýtali sme sa starostu obce na výstavbu, údržbu, chod, výhody a nevýhody prevádzky čistiarne odpadových vôd v obci a plány do budúcnosti. Pán starosta, čo vedlo v roku 1999 na obecné zastupiteľstvo k vybudovaniu čistiarne odpadových vôd v našej obci? Vybudovanie čistiarne odpadových vôd bolo podmienené zákonom o ochrane životného prostredia. Kedy sa začal plán Čovky realizovať? Plán čistiarne odpadových vôd sa začal realizovať pred rokom 1999 a v roku 1999 bolo vydané stavebné povolenie na túto stavbu. Aké sú ročné výdavky z obecného rozpočtu na údržbu a prevádzku čistiarne? Na údržbu a prevádzku čistiarne odpadových vôd bolo v roku 2015 vynaložených 7,5 tisíca eur. Musia byť pravidelne uskutočňované kontroly? Ak áno, ako sa kontroluje alebo monitoruje? Pravidelné kontroly uskutočňované sú. Zabezpečuje nám ich firma Ecospol a taktiež táto istá firma nám zabezpečuje vzorky. Je na kanalizáciu napojená celá obec? Sú tam napojené obecné budovy, pohostinstvo, škola, aj 2 bytovky a na jestvujúcej trase aj rodinné domy. Do vody sa s odpadom môžu dostať aj látky, ktoré sa zneškodňujú veľmi pomaly alebo sa nezneškodnia vôbec. Dôsledkami tohto znečistenia vody sú zmena chemického zloženia vody, zvýšený obsah vírusov, baktérií, rias a v neposlednom rade poškodenie ľudského organizmu.